Novopečení prváčikovia si všali z rúk primátora prevzali svoje prvé žiacke knižky. Túto slávnostnú udalosť im spríjemnil aj rozprávkový program. Okrem primátora prišla novopečeným prváčikom žiacke knižky odovzdať aj čarodejnica Eulália a Petra. Smiech sa šíril celou kongresovou sálou a deti si užívali tento slávnostný okamih. Budeme odovzdávať žiacke knižky. Kto uhádne, že kto ich bude odovzdávať? Čakajú vás tie najkrajšie časy, ktoré ste doteraz zažili. Noví kamaráti, noví ľudia okolo vás, nové zážitky. Prváčikovia ochotne pomáhali čarodejniciam a tak si mohol každý z nich domov odniesť svoju žiackú knižku a k nej aj niečo sladké. Niektorí boli natoľko odvážni, že pred všetkými aj zaspievali. Sivé očka, čo plačete veľmi. Už aj niekto prší! Podľa údajov spoločného školského úradu počet prvákov oproti minulým rokom síce mierne, ale predsa rastie. Školy v Šali navyše navštevuje zhruba 30% detí z okolitých obcí. Máme tak približne 230 prváčikov. Z toho skoro 60 vo väčší, zvyšní chodia do šalských základných škôl. Otvorili sme na každej základnej škole prvý ročník, niekde jednu triedu, niekde dve. Takže máme z toho radosť, lebo detí je dostatok. Hodnotenie prvákov u nás je pečiatkami. My konkrétne na našej škole používame slniečka, usmiate slniečko s rovnými ústočkami a zamračené a detičky podľa toho majú aj náladu podľa tých slniečok, aké dostanú. Školám v Šali sa podarilo začať nový školský rok s dostatkom učiteľov. Chýbajú im ale špecializovaní pedagógovia. Dominika Bohunická, Televízia Krea.